красиво. Zabudla. Teraz je to až. To je jedno. A teraz už vlastne idú oni. Teraz ne. Teraz idú na kone hore. No, kruh, hej. Toto ste už na koňoch? Dobre. Skončia na koňoch. A my budeme furt okolo nich kruh. Čak Kňažka to všetko naučí, ona to vie. Nejak tancovať. A oni potom zlezú a ešte tú lišku. Kde je tá kamera? Už by to mala byť, ale tak... Dobre.